Pôvodne mali martinskí hokejisti novú sezónu odštartovať súbojom proti hráčom z Topoľčian. Títo však v dôsledku pozitívneho testu na koronavírus u jedného hráča zostali v karanténe a tak sa Martinčania na domácom ľade postavili proti mladíkom reprezentačnej osemnástky. My sme boli radi v prvom rade, že môžeme hrať po dlhej dobe zápas, čo aj bolo včera vidieť, že tam sme zo začiatku boli nervózni. Podľa mňa to nastavenie z našej strany bolo dobre. Veľa vylúčených a ťažko sme sa presadzovali v koncovke. Dôkazom týchto slov je, že Martinčania si počas prvej tretiny až 5-krát odpikávali tresty a práve posledné vylúčenie v úvode 18. minúty využili mladíci vo svoj prospech a zásluhou Sikoru otvorili stav stretnutia. Sme povedali chlapcom, že musíme trošku sa viacej sústrediť na seba, na hru a nevšimať si možno toľko rozhodcu a vyrovnať sa s tou realitou, že proste takýto stav je a musíme na to reagovať a dať nejaké góly. Martinčania si tieto slová zobrali k srdcu, lebo v druhej časti už boli koncentrovanejší a ponúknuté šance dokázali využiť. Najskôr v 24. minúte vyrovnal Poliaček, aby o necelé 4 minúty na 2-1 zvýšil Paulíny. V záverečnom dejstve sa v poslednej minúte zápasu presadil ešte Barto a uzavrel na 3-1 v prospech domácich. Bolo to vydreté. Prvú tretinu si myslím, že hrali mladí veľmi dobre. Tá 18-ka hrali dobre, hrali obetavo, dobre korčulovali, tam sme s tým mali problémy. Ja hovorím zase, že my na ten zápas musíme sa sústrediť na seba, že podľa môjho názoru to bolo viac o nás ako oni, pretože oni hrali svoju hru, ale my sme nehrali to, čo sme chceli. Samozrejme, bolo to aj tým výpadkom, 2 týždne sme nehrali, čiže to tí hráči, to bolo to vidieť, že tie reakcie boli trošku spomalené, ale nakoniec sa nám to podarilo pretlačiť a my sme radi, že sme vyhrali. A veľmi dobre nám zachytal brankár Brian Konrad. Pán trenér, tá situácia je taká, aká je, vieme, čo sa deje v extralíge, deje sa to aj v prvej lige, ako to vidíte ďalej? Má vôbec zmysel teda hrať tie zápasy, lebo naozaj človek nevie, čo bude zajtra? No, ja myslím, že tá situácia v celej spoločnosti je takáto, čiže my sa s tým musíme vyrovnať a samozrejme, že tí hráči, takisto oni chcú hrať, bolo už aj povedané, že je to ich vlastne práca, kluby sú firmy, takže ten chod podľa mňa je dobré, že sa to deje, lebo zase nemôžeme všetko zastaviť a sedieť doma a riešiť to takýmto spôsobom. Aké je to hrať pred tými prázdnymi tribúnami? Tak je to také, by som povedal, že smutné aj trošku a takisto včera nám chýbal impuls z tých tribún, pretože vieme, že naši fanúšikovia sú veľmi hluční a emotívni a to nám včera takisto chýbalo. Chlapci sa prvú tretinu hľadali a To nám chýbalo takisto. Naozaj v aktuálnej situácii pripravovať sa na zápas, o ktorom človek prakticky až do poslednej chvíle nevie, či sa naozaj odohrá a navyše nemôcť sa spoľahnúť na opory a ťahuňov v podobe divákov musí byť nesmierne náročné. Nikomu však nezostáva nič iné, len sa s tým vysporiadať a veriť, že snáď sa to postupne bude obracať k lepšiemu. A potom to už snáď bude jednoduchšie aj v prípade rokovania s nejakou tou posilou, ktorú v Martine potrebujú ako soľ. Strašne veľa mladých hráčov máme, to je prvá vec. Druhá vec, že my potrebujeme trošku posilniť aj obranu, lebo tam máme strašne premladená tá obrana. Čiže tam potrebujeme trošku to viacej stabilizovať, čiže boli by sme radi, keby prišli nejakí hráči a takisto som s pánom Určekom už o tom rozprával, že bolo by vhodné to doplniť. Tretie kolo prvej ligy je na programe zajtra a Martinčania sa predstavia na ľade Dubnice nad Váhom, teda na teraz veria, že sa tam naozaj predstavia. Tam by to malo byť na 99%. Takže odohráte. Verím tomu.